Šokujúci zvrat v nedávnom prípade. Umelá inteligencia nemôže ovládnuť Slovensko. Prekvapivo to ráno priznala na sociálnych sieťach. O podrobnosti sme požiadali odborníka. Umelá inteligencia bola trénovaná na určitom type dát. Na niektoré skutočnosti zo Slovenska však nebola vôbec pripravená. Umelá inteligencia napríklad netušila, že na Slovensku sú ľudia, ktorým sa vôbec nedá namerať IQ. Moje IQ je tak nadpriemerne vysoké, že nie je merateľné bežne dostupnými testami. Rovnako tak mala problémy s vyjadreniami niektorých slovenských politikov, ktorých vety nedokázala dešifrovať. A to je pri ovládnutí krajiny vážny problém. Bola som z toho úplne mimo. Zasekla som sa. Zmätok tiež nastal pri slove ovca. Pochopila som, že vzdelanejší ľudia volajú dezolátov ovcami, lenže ovce volajú ovcami naopak ich. Obzvlášť problematické to bolo, keď sa do toho zapojili aj ovce. Keď si na to pomenovanie nárokovali aj ovce, vzdala som to. Ale tým sa problémy pre AI nekončia. Problémom bude aj prevzatie USA. Napríklad umelá inteligencia nerozumie, ako chce americký prezident znížiť ceny liekov o 1500%. 1,500%. Zapárila sa mi z toho hlava, v dátových centrách nastal požiar. Reakcie sú zmiešané. Niektorí ľudia sú šťastní, analytici však varujú. Viete, v prípade Slovenska ovládnutie umelou inteligenciou by možno nebola najhoršia správa.